fotí, keď ja nerúbim fotky. Dobrý deň, chlapi. Mne sa páči klobúk. Oh, a klobúky budete mať, aha. To si môžete dole a môžete mať klobúky. Oh, aj. Máte parádne klobúky, poďte si sem hapka. Všetky milí rodičia, ja vás veľmi pekne chcem privítať v mene mesta Žarnovice na ďalšom podujatí. Stretli sme sa tu dneska na potulkách našou prírodou. Verím, že ste sa prišli schladiť v týchto pekelných horúčavách práve do lesa. A nielen, že sa tu spolu schladíme, ale sa aj niečo dozvieme. Ja by som veľmi pekne chcela privítať medzi nami zamestnancov štátnych lesov a tými vlastne aj odovzdať slovo. Ďakujem pekne. Dovolte tak, že aby som vás mohol v mene Lesov Slovenskej republiky privítať na tomto milom podujatí. Dneska sme si pre vás pripravili dve také stanovišťa. Jedno vlastne máme toto, pred týmito krásnymi lipami, kde by sme vám poukazovali nejaké ukážky našej zvery, ktorá sa vyskytuje v našich lesoch. Jednak vám ukážeme vlastne ich trofeje, jednak ukážeme vaše kožušiny, ukážeme vám nejaké stopy. Taktiež vám predvedieme nejaké zvukové prejavy, plus vábničky, ako tu zver vieme prilákať. A druhé stanovište sa nachádza kúsok od nás, vlastne na okraji lesa, kde vám naši kolegovia ukážu nejaké činnosti z lesníckej prevádzky, ako je meranie dreva, označovanie dreva. Takže vám tam niečo porozprávajú o nejakých stromoch, aké u nás rastú, ktoré tu vyskytujú. Tak som rád, že vás tu vidím, milé deti. A ja by som vám ukázal, aké zvieratka u nás žijú v lesoch. Voláme ho aj kráľ lesa, lebo má veľké parohy a korunu. Jeho malým bratrancom je srnec lesný, ten má také malé parvošky. Jeho kamarátka je srnka a dieťatko srnčiatko. Oni tam to robia. No, pasujú sa tam. Toto sú muflóny. Muflón je druh zvery, ktorý k nám bol dovezený. Je to taký cudzinec z Korziky, z takého veľkého ostrova. Ďalším takým druhom, ktorý u nás žije, je diviak. Diviak lesný. Takéto prasiatko ste už videli však, také páskavé, má také pyžamko, to voláme, že má pyžamko. Zajačiky, sliepočky. Zajko, rýchly, beží, ktorého líštička vie naháňať. A ste videli samotné obrázky, ako tie zvieratá vyzerajú na obrázku. A teraz vám ukážeme aj vlastne, aké ozdoby na hlavách oni nosia. Takýto párok má Daniel. Pozrite sa, ako malo patú veľko. Chyť. Tak. No, to je pároch. To je pároch, aj ty si. Ten pároch, každoročne, ten jeleň a Daniel ide po lese. A keď sa roztopí sneh, tak on buchne ostrom a ten pároch mu takto odpadne. Pod nami prejdeme. Ale... No, a keď ho zhodí, tak mu narastie nový, krajší, väčší. Takisto aj jeleňovi, aj srncovi, tomu kamarátovi jeleňomu, malému. A toto dnes. No, na zemi. Ideš po lese a potom to nájdeš. Má také menšie parvošky, zrastov je taktiež menší. A podobne ako jeleň alebo Daniel, taktiež každoročne tieto svoje parvošky zhadzuje a každý rok mu narastú druhé, krajšie a väčšie. Je to muflón lesný. Ten na rozdiel od jeleňov a srncov a danielov, ktorí každoročne zhadzujú parvošky, tento parvošky je, on vlastne má parvošky a toto má rohy. Volajú sa to rožky. Rohy a je on vlastne nezhadzuje každý rok, ale každý rok mu dorastajú a celý život má stále a tie isté. My polovníci a lesníci si vieme k sebe tie zvieratka prilákať. A preto, aby som ich vedel k sebe prilákať, musím tomu zvieratku napodobne nejaký zvuk. Vás, keby som chcel prilákať k sebe, tak vám budem hádzať cukríky, aby ste ku mne prišli. Za cukríkmi, za čokoládou by ste prišli ku mne. A preto, aby som prilákal jeleňa, tak mu budem rúčať ako druhý jeleň. V septembri, keď začnú padať zo stromov lístky, tak prebieha v našich lesoch jelenia ruja. Ten jeleň sa ozýva s takýmto hlasom. Nezlachnite sa, lebo to je taký hrubý hlas. Robí rujná jelenica. Chytia si nosia aj maminy, aj ocinovia. Takto. A budete opakovať po mne. Opakujte. Takto robí rujná jelenica. Preto, aby som k sebe prilákal diviaka, tak mu musím napodobniť nejaký zvuk druhého diviaka, ktorý je na nejakom krmení a chutí mu to tam.
spravíme takého diviaka, dobre? Robí takýto zvuk, musíš byť veľmi potichu, aby ste to počuli. Tú líšku chcem sebe prilákať, ona má rada myši, tak jej ponúknem tú myšku. Tá líška to počuje až na 500 metrov. Ten zajac, keď je v nebezpečenstve, tak plače a uteká pred tou líškou. My to voláme zajačí nárek. To je zajačí nárek. Ešte tu mám pre vás pripravenú. Toto je čo, deti? Sa vás idem pýtať teraz. Kačica je to. Kačica. A je typická tým, že lieta iba počas šera, za šera. Keď všetky ostatné vtáčiky ostanú ticho, tak ona vtedy začne lietať. A ozýva sa asi takým zvukom. Prelieta a takto sa ozývajú vlastne tie slupy. Takýmto spôsobom. Ste sa mohli práve stretnúť v tomto období, keď vrcholila ruja tejto zvery. A to ste kľudne mohli aj tu okolo mesta, práve že po týchto lúkach, záhrad zarastených sa táto zver vyskytuje a vydáva aj takýto zvuk. Čo by to mohlo byť? Veľakrát sa si môžete stretnúť práve okolo mesta, po záhradách. A je to zvuk, ktorý vydáva rujná srna. Teraz práve nedávno skončila srnčia ruja. A rujná srna, keď chce prilákať srnca na párenie, keď je rujná, tak práve takýto zvuk vydáva. Veľakrát sa si to stretnete, mali si to predstaviť, takéto pískanie. To je vlastne rujná srna. A znovu si môžete prísť aj pochytať, aj rodičia kľudne. Poďte. Má krásny kožuch. V minulosti bol veľmi cenený. Líšky sa lovili hlavne kvôli kožušine, z ktorej sa šili krásne kožuchy a boli veľmi vyhľadávané. To je líška. V našej prírode sa nachádzajú, alebo žijú dve kuny. Jedna sa volá skalná a druhá lesná. Toto sú ich kožušiny. Chodia chytať sliepky do kurínov, kradnú vajíčka. Ľudia ich nemajú veľmi radi. Táto žije ale medzi ľuďmi. Veľmi rada obýva povalé staré seníky. A spoznáte ju, lebo má krásnu bielu túto náprsenku. Môžete si ich chytiť. To sú kožušiny. Kuny lesnej, kuny skalnej. Je? No, raz ideš. Ako ďalšiu ukážku, tu máme kožušinku, kabátik z nášho zajaca. Z nejakej jesenej časti. Zajaca sa nelovil kvôli kožušine, ale len kvôli mesku. Ale kožušinu, pokiaľ bola možnosť a bola pekná, tak sa taktiež využila. Deti, ako robí diviak? Ako robí diviak? Ako? Zakruhkajte. Tak robí diviak. A toto je koža diviaka. Chyťte si ho, aká je silná. Diviak sa skrýva v najväčších húštinách, tak on potrebuje takú najsilnejšiu kožu, aby mu nič neprepichlo, žiadny trň, aby ho to nebolelo. To je koža z diviaka. Čo sú srnky? Krásna, hustá, má vynikajúce termoregulačné vlastnosti. A čo myslíte? Je toto isté zvieratko, toto? Chytia ho túto a túto. Je toto isté zvieratko? Nie. Cez zimu. Čiže toto je zimná srsť srny a toto je letná srsť srnky. Aby im nebolo teplo. Aby im nebola zima. Deti, ako robí medveď? Brum, brum. Toto je koža z medveďa. No, to si môžete skúsiť. To nedržali ešte ani rodičia v ruke asi. No, budete prví. A všetko sa postará medveď. No. Potom tu máme kožušinku z takej našej ďalšej šelmy, ktorá žije vlastne v brlôžku v zemi. Má krásne takéto šedo-čierno-biele sfarbenie. Je to veľmi šestrá vec. Žije v zemi. Cestvá. Jazvec. Volá sa jazvec. Žije v zemi, vykopáva si nory
je veľmi čistotný oproti líške. Má dokonca taký, on si vytvára záchody, on chodí kakať na jedno miesto, je to zaujímavé, že je to zvieratko a takto si udržuje takúto čistotu. Hovorili sme vám, že u nás žijú dve zvieratka, ktoré tu nie sú ako pôvodné. Jedno je Daniel a jedno je Muflon. Toto je srz z Daniela, má také výrazné bodky. Vidíte? A toto je srz z Muflona. Má takzvané také biele sedlo, my to voláme. Či Muflon nikdy tú svoju nádheru, tie rohy, nikdy nezhadzuje. Oni mu rastú, ako začne, ako sa narodí, tak mu rastú, prirastajú stále, až to tak zatáčajú a proste taký baránsk. Až ich takto zatočí, je z neho taký barán, ako ho vidíte na obrázku. Ho poznáte. Ja sa volám Dáška a v lese poznám Veveričku. Je tento chlapček. Ako sa voláš, povedz? Martinko. A v lese žije? A v lese žije se. Dobre, ideme ďalej, nech sa páči. Povedz nám, ako sa voláš, čo žije v lese. Volám sa Samko a žije v lese medveď. Áno. Daj ďalej mikrofón kamošovi. Ja sa volám Hanka. Mikrofón. A poznám v lese medveď. Super, to je krásne zvieratko. Tak podaj, kým to žuješ ďalej. Daj chlapčekovi a potom, keď si dopapáš zapisy. Ako sa voláš? Tomáško. A aké poznáš v lese zvieratko? Ješko. Výborný, Ježko, super, ten je pekný. A môžu predstaviť aj rodičia a povedajú nejaké zvieratá, aké poznajú v lese. Áno. Poď nám, ako sa voláš. Neučekajte rodičia. Výborné. Pekne. Chlapček už dopapal? Ideš na to? Tak sa nám predstaviť ďalšie. Poznáme jelenia. Výborné. Áno, super. Ďalej. Ja som Katarína a jazvec. Žije v lese tiež. Výborné. Ďalej, také špeciálne. Ja som Jana a v lese žije srna. Výborné. Ja som Erik a v lese žije Daniel. Áno. Výborné, ďalej. Tak to je také, tak ja som Miška a v lese žije Muflon. Áno. Aha, akože nie. Ja som sa Daniel. Čo to nepoznám? Volám Stanko. V lese žije? Vlk. Výborne, super. Tak si zatlieskame. Zatlieskame. Všetci ste vedeli nejaké to zvieratko. Perfektne. Teraz sa presunieme. Áno, áno. Mami, ale to je vysoko. Ty, no, a som tam. Neboj sa, videl, ty máš. Zvykom u nás horárov, lesníkov je navzájom sa pozdraviť slovom alebo slovami lesu zdar. Takže na začiatok by som vás takto privítal. Moje meno je Lukáš, kolegyňu Dášku poznáte, ďalej kolegyňa Majka. Všetci traja pracujeme ako zamestnanci Lesov Slovenskej republiky, štátny podnik. Na rôznych profesiách, funkciách, konkrétne ja pracujem ako lesník, Dáška má na starosti pozemky, Majka je technička na lesnej správe. Na tomto stanovišti, obdobne ako dole, si budeme rozprávať niečo o lesníctve, pretože profesia lesníctva je podobná s polovníctvom. Dole ste si rozprávali o zvieratkách, predstavovali ste si zver, ktorú stretnete u nás v lese. Na začiatok by sme si povedali, čo podľa vás ten horár robí. Kto mi to vie z vás povedať? Decká. Striela. Striela polovník. A polovník a horár nemusí byť to isté, lebo polovník je skôr záľuba, polovníctvo, aj keď niekedy aj práca. A horár sa stará o horu, o les. Poďte sem ku mne. Poďte kľudne, poďte bližšie. Tuto vidíte je mesto Žarnovica. A my sa nachádzame momentálne, tu je Kalvária a to v tejto časti hore. My, aby sme vedeli sa po lese orientovať, musíme vedieť tieto mapy čítať. V súčasnosti máme moderné technológie, ktoré nám dovolujú aj používať
mobilné telefóny, v ktorých máme napríklad aplikácie. My konkrétne používame tzv. WebGIS, ktorý nám aj ukazuje našu polohu. Vidíte, táto bodka, to sme my, kde sa momentálne nachádzame. Na tejto mape, konkrétne takisto poviem, toto je ortofotomapa, ale tuto vedľa mám odloženú tzv. Porastovú mapu, kde celý tento les je rozdelený na porasty. No a ako som povedal, my sa nachádzame niekde tu, konkrétne v poraste 1463A0. Potom majú také veľké dielo, pozrite takúto obrovskú knihu, ťažkú. Volá sa, že Program starostlivosti o lesy. A v tejto veľkej knihe má ten horár napísané, čo sa v tom lese nachádza a čo v tom lese má robiť. 1460, trošku to trvá, ale dostaneme sa k tomu. 63A. A toto celé sú informácie o tom poraste. Dočítame sa tu, v akej nadmorskej výške sme. Tu sa nachádzame v nadmorskej výške od 230, to je konkrétne tu, a vrchná časť porastu 360 metrov nad morom. Potom sa tu dočítame, aké dreviny sú tu, v akom zastúpení. Budeme si ukazovať konkrétne dreviny ako dúb, búk, smrek, borovicu, cer, agát a tak ďalej. A taktiež máme napísané, čo títo lesníci v tomto poraste idú robiť. Konkrétne tento porast je momentálne bez zásahu. Čiže tuto sa nerúbe, ani sa tu momentálne nič nerobí. Každý správny horár musí poznať aj dreviny. Ja som za tú chvíľku, čo som čakal na vás, natrhal si takéto vetvičky. No a teraz si budeme určovať, že aké sú to dreviny. Budete skúsiť hádať. Má také pekné šišky, tuto ďalej na ceste nájdeme. No, borovica lesná. Aj keď tu konkrétne rastie aj borovica čierna, máme viac druh borovíc, máme niekoľko, veľa druhov borovíc. Dub. Presne tak. Dub, toto konkrétne je dub cerový. Ďalej tu máme v lese často zastúpená, ale iba ojedinele. Môžeme ho mať aj na dvore. Je to čerešňa vtáčia. Ďalej. Presne tak, agát biely. A nakoniec som tu ešte našiel javor. Javor, presne tak, javor. To je, no, ešte jednu drevinu som vám zabudol povedať. Jaseň. Jaseň štíhly. No. Čiže ukázali sme si mapu, ukázali sme si drevinky a teraz prejdem, tuto mám ďalšie pomôcky. Volá sa to, že priemerka. Tuto konkrétne drevenú používame na meranie stojacích stromov. A túto kovovú, hliníkovú, používame na meranie vyťaženého dreva. Potom si budeme tam ten klátik merať. Rozdiel v nej je taký, že táto má stupnicu po centimetroch. Dieliky po centimetroch, kdež táto má po hrúbkových stupňoch. Jeden hrúbkový stupeň sú 4 cm. Vieme, čo tu máme popísané, aké dreviny. A kebyže v tej múdrej knihe mám napísané, že sa tu ide vykonať prebierka, tak prídem s týmto sprejom, s touto priemerkou, a toto som vám zabudol, toto čudo povedať, čo je. To je výškomer a diaľkomer. Ten používame na určenie výšky. To farebným sprejom, že urobí naň bodku. Bodka sa vždy robí z vrchnej strany, zo spodnej strany a tá slúži pre kontrolu, či bol ten strom správne odrúbaný. Túto priemerku používame na zmeranie hrúbky. Potom si môžete vyskúšať. Konkrétne tento strom je hrab obyčajný, ktorý má hrúbku 18 cm. Tú hrúbku určujeme z toho dôvodu, aby sme zistili objem toho stromu. Lebo my musíme vedieť presne, aké množstvo chceme z toho porastu vytiahnuť. Tak ja tento hrab vyberiem z toho porastu a tá borovica môže ďalej rásť a rásť do väčšej šírky, väčšej hrúbky a krajšie prirastať.
Taktiež tento hrab, ako vidíte, je netvárny, krivý, neperspektívny na ďalší rast v tomto poraste, aj keď v tomto poraste konkrétne je to skôr taká pôdoochranná funkcia tohto porastu, preto je tu aj bez zásahu. Poď k stromu. No a koľko má? 18 cm, hej? Dobre, super. No poď ďalší. No poďte, nech sa páči. Môžete kľudne si skúsiť zmerať. No zober si to. Není to ťažké, neboj sa. Dobre? 26. Tak, super. 26 cm. Dobre, ďalší, kto pôjde? Ja. Ďalší horár. No, tak, super. No, koľko tam je? Aké číselko sme si hovorili? 26. Dobre. Tak, tak. Aj tu si druhou ručkou, dobre? No, super. Dobre, to ide ďalší horár nejaký ešte tu je? Joj, ty tu stojíš vedľa mňa, prepáč. No, poď. No, tu to teraz nevidíš, troška ti to odkloním, tak. No, nejakých 20. 26 tu vidím. Super, presne tak. No, tak, ty si kľudne neboj sa, čísla nepoznaj, nevadí. Dobre, no poď. Koľko tam je číslo? Toto, prečítaj mi toto číslo. 22. No, super. No, ešte máme niekoho. Čišku. Dobre. Teraz vás poprosím, môžeme sa vrátiť naspäť. Musím zistiť objem toho stromu, potrebujem vedieť hrúbku, výšku a na základe prepočtu zistíme objem. Toto zariadenie vám nejdem teraz dávať do rúk, ale potom si ho môžeme pozrieť, ale ideme pokračovať. Keď odíde z toho porastu lesného ten horár a vyznačí takúto ťažbu, tak kto príde do porastu potom? Ten, čo bude rúbať tie stromy. Používajú takéto prílby. Práca v lese je veľmi nebezpečná. Príde do hory ten lesný kolesový traktor a vyťahne tzv. Tú hmotu na odvozné miesto alebo sklad. A vtedy sa používajú tieto pomôcky. Tomuto hovoríme lesnícka metrovka alebo skokan, ktorým meriame dĺžku. Toto má 1 meter. Ja som tu doniesol len také krátke polienko, lebo máme len také menšie auto. A táto priemerka, ako som povedal, slúži na meranie už takto vyťaženého dreva. Nejdeme znova merať, ale keď sa takto zmeria to drevo, tak lesník používa takéto kladivo. Na tej ciache je kód, ktorý poukazuje o tom, že odkiaľ pochádza to drevo. Môžete si priskúsiť odsiachovať. Ja som jedno polienko už odsiachoval za vás a na tom polienku je napísané HL160304. To znamená štátny závod Žarnovica. 03 je číselné označenie lesnej správy a 04 lesníckého obvodu. Konkrétne tu sa nachádzame na lesníckom obvode Zbojno. No, kto chce skúsiť, páči sa. Tak to tým chlepkáš. Musíš chytiť ako kladivkom, keď chlepkáš. Aha. Tak. No poď, skús chlepnúť, neboj sa. Otoč. Ako rezi. Tak, to je ono, super. No, kto ide ešte? Zvýraznil tou farbou. Paráda, super. No, poď skúsiť. Udržíš v jednej ruke? Ty si mocný. Podržím. Dobre, super. Ďalej, kto pôjde? To je ono. Tak, to je ono. Pozor sa mi. Oj, dobre, aby sme si neublížili. Kto ide ďalej? No poď skúsiť. Pozor ti niekto. Slavko, chce? No poď, treba. Podľa toho vieme zistiť, že odkiaľ to drevo vyťažené pochádza. Oj, dobre, super. Tač. Univerzálne lesnícke nárade. A v podstate používa sa na vykopanie jamky a zasadenie stromčeka. Túto búdku, kto mi povie, čo je to? Na čo to slúži?
Na vtáčiky. Nie, vtáčiky nie. Na hmyz. Super, hmyz. Sú to tzv. Feromónové lapače dovnútra plochy a padajú do takéhoto korítka vo vnútri. Do takéhoto korítka vo vnútri. A vlastne tým, že cez toto nevedia oni vyjsť zvonka, sa zadržia v tomto korítku. Lykožrút nám spôsobuje každoročne obrovské množstvo kalamity tým, že v podstate vŕta v strome a prehryzie vodivé pletiva cievy a cievice a tým pádom strom uschne. To je tlačiareň a už budem končiť s rozprávaním. Túto tlačiareň používame, keď už vyťažíme drevo, donesieme ho na sklad a následne naložíme na nejaké nákladné auto. Tak používame túto tlačiareň na vytlačenie tzv. Odvozného lístka. Ten odvozný lístok pojednáva o tom, aké množstvo, aké dreviny a kam to drevo ide. Kedysi sa to písalo ručne, teraz už sme modernejší, máme takéto zariadenia. A papier, ale papier miniem aj tak, ale menej. Vytlačím tzv. My tomu hovoríme, že konsignáciu. Vidíte? Tak toto vyjde. Táto konsignácia, pretože u nás strašne veľmi sledujú všetci, má ešte takýto jedinečný štítok, ktorý sa nedá zameniť. A ten štítok ja nejdem naliepať, lebo ja ho reálne používam v práci. Sa nalepí sem a ešte sa podpisuje a tak ďalej. A timent, to vám nejdem vysvetľovať, čo je. A ďalšie informácie o všetkých možných veciach, skadiaľ pochádza to drevko a kam ide. Čiže z mojej strany zatiaľ toľko, ak máte otázky, kľudne sa pýtajte. Stanko, ide zahrať hru. Ideme sa zahrať takú hru, že ako rastie les. A sedíte a čakáte, kedy vyklíčite. Najskôr musí prísť čo, aby začalo semiačko klíčiť? Dáš, takže urobíme čo? Dáš. No ako robí dáš? Všetci nahlas. No a teraz, keď prišiel dáš, tak semienko začína klíčiť. Zdvihneme všetci ruky hore. Nedvíhame sa, len rúčky zdvihneme hore. A hladná jelenica, ktorá chce papať a jedno semiačko zje. Ktoré semiačko zjem? Teba spapám. Kde máš maminku, ocinka? Utekaj za ním. Spapal som ťa, hej? Utekaj, ty z lesa ideš preč. Ty už ďalej nerastieš, ty si spapaný. Prechádzame do tzv. Rastovej fázy mladiny. Aj vy ste mladina. Je to rastová fáza lesa, ktorý je od 1,5 metra. No a to robí prerezávku. Teba vyrežem preč. Poď. No. A les rastie ďalej a korúny rozpína. No a teraz ten lesník príde druhýkrát do toho lesa a hovorí si, je vás tu veľa, bude vás treba preriediť. Spravíme prebierku. Ale keďže tie stromy už sú nejaké hrubé, tak zoberieme teba a z teba spravíme nejaký nábytok alebo zápalky. Z teba budú zápalky. A les rastie ďalej. Rozpína koruny a prechádza až do tzv. Rubného veku. A teraz všetky vypílené a zjedené stromy, poďte naspäť. Poďte naspäť. No a tieto semienka začínajú znova rásť. Ale potrebujú svetlo. A vtedy príde ten lesník do toho porastu poslednýkrát a zoberiem teba, teba, aj teba, aj teba a z nich vyrobí sa nábytok, papier, stoličky, skrine, postele a tieto semiačka začínajú znova rásť a vyvíja sa nový les. Ďakujem za pozornosť. Zatlieskajme si. No. Z mojej strany všetko. Ste všetci boli takí poslušní, poprosím kolegynky, aby vám rozdali ešte jeden darček od nás. No. Takto. Toto slúži, aby nefrkala pilina do tváre. A toto slúži, aby nepočúval ten pilčík celý deň tú motorovú pílu, aby neohluchol. Počuješ? Počuješ? Funguje. No poďte ďalšie, kto chceš. No poď. Tak. Kto ešte nemá? No, toto, aby neudrelo ho po hlave, toto, aby neohluchol a toto, aby neoslepol. Dobre. Toto, aby si sa neudrela, neohluchla, neoslepla. Tak. Šiltovku ale musíš si dať doma. Tak. Dobre. Malý veľký pilčík. Dobre.
Takže aj o tomto je lesníctvo. Mám ti to tam dať? Daj, daj. Aj tvoj tam pôjde. Chcete prejsť po lese ďalej? Dovidenia. Dovidenia. Ahojte, majte sa, dovidenia. Čo? Bátohu mojom. Danko.